Počuj, to dneska, to ježiš, to zožijeme polia, predáme med, ty kokos, to sa nebude dať zastaviť príjem, proste milionár achievement dneska máme. Áno, presne. Strašne mi je zle z toho proteínu, Adam. Mne je úplne piči, na čo som to jedol? Počuj, ale ja ho ešte mám ho dopiť, asi nie, či? Počuj, ale o čo sa jedná tomu proteínu? O čo sa ti jedná? Ja mám ten spičený hnusný Jimby macky, ten už nechcem vidieť. Áno, ten je hrozný, to je áno, ale ja som si kúpil ten z Lidlu a nejak ma krčí. O toto sa jedná, aha. Idem zaniesť šupku od banánu a vylejem zbytok proteínu a naberiem si vodu. Hneď som späť. Čo? A perem, pripomeňte mi, že perem. Nehovor to teraz. Čo bolo? Ja neviem. Dneska nesrandujeme okolo, bolí ma srdce, to nevadí. Som čítal, že po predtréningovke je najdôležitejšia bolesť srdca, inak nefungovala dobre. OK, invite Ali, invite Braňo, invite Adam. Tak. Počúva, jasné. Nie, nemá skin, že nemá skin nejaký. Jasné. Že nemá nejaký skin, Ach bože, ale prečo? To čo je tu, aha, covid má. Prečo? Dendo, táto má covid. Oho. Čo je? No. O čo sa je jedná? A kde sú tie lieky? Adam, máme covid v rastlinách. No, to lieky na to nefungujú. Jak to? Čo? Ale musia. Nie. A o čo sa im jedná? No, treba ich vždy iba remove a dať tam novú. Počuj, Braňo, a nemôže to byť, že je oné? Potrebujeme sprej, vieš? Však áno, no. Ne, to čo je? Adam, nevieš si predstaviť, keď zbadaš Aliho, ale... To uvidíš. Jaylee? To uvidíš. Jaylee. Ty čo? Nie, Jaylee. No. Jaylee. Nehovor Jaylee. Bože. Počkaj, čo sme to chceli? Ten windmill, čo? My budeme potrebovať viac tých... Počkaj, my máme $29. Tuto doľava. Doľava. Počkaj, prečo máme 29 peňazí? Počujeme sa to nejak dojebalo, to sme nemali včera toľko. To čo je? Ja neviem. Mali sme včera 29? Ale kdeže, mali sme 4 milióny, 4 tisíce. A prečo nemáme prachy? Poď predať. Adam, ale ja neviem, veď vy ste niečo robili, keď sme odchádzali, kurva. Dobre, ja to jebem. Niečo sa muselo kúpiť. Veď vy ste kupovali naposledy to na ten benzín. Nie, druhý traktor sme kupovali. A to na benzín, áno. No, piči. Už nech je tá žatva. Takže žatva. Myslíš sklízení? Čo? 430 nám to dá. Kož? Či je Braňo genius? 410, skoro. Dobre, môžem 2 predať, máme 1000. Dobre, predaj, treba bugovať hru, predaj. A ja idem predať celé vajíčka. Máme 800, možno aj Ali môže predať ešte. A čo ste predali? Však ropu. Oho. Treba už ten pork. Áno. Kokos, vidíš, no, ale ideme kravy kúpiť. Prečo máme 1200, čo sa stalo? Braňo, mali sme 800. Neviem. Počuj, o čo sa tej hre jedná? Olej sem prodal a... Počuj, my sme všetci predali ten olej. Dendo, ideme Toyotu kúpiť. Dobre, Braňo, asi nemáme peniaze na ňu ešte, či? Máme, predáme toto. Oho, 1500, čo sa... Adam, čo si predal? Milión vajec, milión. Kokos, počuj, my sme brutálni. Dneska milionár achievement. Toyota je 800. A veď auta už nepotrebujeme. Počuj, ale... A jak nepotrebujeme však, aby sme mohli viacerí naraz chodiť na autách? Toyota je 800. Ale nemáme kde chodiť. Ty chceš takú tú onu, ale a čo to SUVčko za 1000, Braňo? Alebo to, no. Tak zoberme tu... Dobre, kúpil som ho. Ale na čo? Už som ho kúpil! Na čo?
Na čo auto? Si kokot? Veď jak na čo? Však nemáme ani jedno. Ale na čo je nám? Čo ti je? To čo je za Auto nepotrebujeme. To čo je za raketu? Bože môj. Daj tuning rádio. Dobrá Toyota, čo? Riadna Toyotička. Landscaper. No a čo? Meso. To vidíš? Dobre, no. A to je čo za pičovinu, že tam nemôžeme ukladať veci, počíta to hra ma sere. Môžeme hore. Ale tak to tam skús dať. Že to je pičovina toto. Dobre, poďme. Jeb na to, nehaj to tam. Poďme. Prečo to chalani nejde? Bože, táto Toyota bol prejeb, priznávam. Psa nepotrebujeme? Potrebujeme. Ale potom ho musíme krmiť, tak to nič. Ako čo sa nič neotvára nové? Tu by sa mali nové veci otvárať. O čo sa im jedná? Nie. O! Dobre. Chalani, pripravte sa. Oho! Bráňo meno. Aha, Blondy. Blondy? Čo robí? Takže Blondy, hej? To čo robí? O čo sa mu jedná? Veď on uteká ten kokot! A jeho sa nedá dvihnúť? Čo s ním mám spraviť? Brani. Gráni. Počuj, ako ho dostaneme domov? Ten dokúpil Blondyho. Aha, pozri. Dobre, my sme ho dali na slobodu. Lahol si na cestu, on je piči. Počuj, skús mu povedať, nech nasadne, Braňo. Ide? Nie. Počuj, pozri sa, ak ten kokot, ktorého mám, sedí. On má kolena ku sebe. Nie, Braňo. Nie. Dobre. Prišli sme o Blondyho, aby ste vedeli. Prečo? To fakt sa dá, Denis. Spýtaj sa, Braňa. Dobre, máš ban. Čo si spravil? Ty si jebnutý, Braňo. Prišli sme o Blondyho. Necháme ho tu, takto. Ani ho neskinuj, nehaj ho tu. Nehaj ho tu. Čo ste mu spravili? Ja nejdem s vami hrať. Môžem jebať. Kúp nového, Denis. Jak s nami? Toto bol prototyp iba. Jak s nami? Nekupujte. Jak to Braňo ale neviem, ako dostaneme domov, Braňo. Čo ste mu spravili? Počuj, dá sa kúpiť lovecký... Dobre, nehovorte mi to. Počuj. Dá sa kúpiť lovecký ovčiak, Doberman, alebo... Tohto kúp, takého istého. To nájdeš, to budeš vidieť. Ale ide za tebou. Ale nejde, pozri, ale počuj, ten pes je nejaký, dobre, kúpil som, dobre, minus 200. Prečo máme 27 zás? Vysvetlite mi, prečo máme 27 tak dolárov. lebo kupujete zbytočnosti naše na auto, ale to je, na čo? Počuj, jak na čo, však je nás 10. Ale na čo chceš behať? Máš byť na farme a skosiť a chujoviny a nie behať. A na čo dvaja psi? Aký dvaja? No. Ten to deje? Veď ušiel. Ja neviem, o čo sa tej hre jedná do piči, že kúpiš si psa a on začne utekať do hory. Možno príde za nami na farmu. Čo ja viem. Ja neviem, o čo sa mu jedná. Tak máme 27 dolárov. Denis vyslo. Bože, 0 IQ. Ježiš, to ťa Počuj, to ťa nenapadlo. 0 IQ. Počuj, vieš čo, počkaj. Dobre. Ideme naspäť do General Store a ideme tam pískať. Čo? Potrebujem ho naspäť. Ten je už v horách. Ale prd. Bude hladný, vráti sa naspäť. Tu je. Aha, Blondy! Ide? Pôjde za nami? Ja neviem. Dávaj. Nepôjde. Ježiš, pískaj. Ide? Ide.
Idem pešo. Ideme do Pojeradcho. Pojeradcho, smer Pojeradcho. A čo s ním mám spraviť teraz, Bruno, nevieš? Ich za mňou nejde kokot stále. Nastúpim do auta. A on zase, počuj, ten blb zase ujde. On je so mňou v aute? To čo? Tebe. To vážne raz nenapadlo, že idem vystúpiť. Bože. Čo je toto za hovno? Čo to je? Koš? Strašne kričí. O čo sa tomu jedná? A však to je oné malina, nie? Či černica? Počuj, sprav niečo s tým psom, nevadí, ja ho zastrelím. Budu ste mu kúpili? Ja, nemáme budu. Bože môj, tupci. IQ 7 normálne by sa zna... Vy ste hamba tejto hry. Ale jebe ti, to sa nekupuje, to sa postaví, ty psychopat. Nie, to sa pekne kúpi. Čo máš 3 IQ, ty koko, že Aha, kúpiť mám to. Sem ho dáme, pri sliepky. Áno, presne tam. Koľko ste kúpili pet food? Čo ti jebe, Braňo, my sme úplne na istej vlne. Tendo. A na čo mu je jedlo, veď nemá staty. A má, do piči. Nemáme na pet food peniaze. Retardi, lebo treba kúpať auta. A kde je to auto? Kurva. Zaniesol som ho tam, kde ho nenájdete. Daj ho do budy. Zavri ho tam. Ale veď čo je? Veď som ho dal tam. Dog assigned to the doghouse. A pozri sa. Počuj, Braňo, ja ho zastrelím, nesrandujem. Počuj, zapískajte niekto, inak ide na zem. Rusty, či jak sa volal. To je pičus. Prečo ide po tebe? Ja neviem, on ma chce rozjebať asi, ale... Počkaj, idem do traktoru, tu nemá ako nastúpiť do traktoru. Dobre. Počuj, o čo sa mu jedná? Te kokot, skoro ma prevrátil. Počuj, mňa jebne. Nech ma nehá. Beží za mňou? Nebeží už, že? Zasekol sa. Dostal. Dobre. Tak. Nie, ale... Dobre, je môj. Ešte nevieš, že umrú od hladu. Pustil som odmedovač, potom vyberte. Počuj, ale ty prečo... Vysvetli mi, prečo máš niekoho čierneho a jediné, čo robíš na píle. Počuj, jediné, čo robí, tak maka na tej píle, odkedy sa prihlásil na server. Koľko vajíčok je tu? Koľko mŕtva slievka? Nie. No? Sprav klobásy. A kde? Táme. Klobásy sprav. Nie. A fakt? A o čo sa jedná? A ty to čo tu robia vzadu? Vy kokoti, oni nemajú jedlo zase. Počuj, vám zveriť, vy máte jedny zvieratá na starosť. Ale však vy beháte, ja jediný to zaujíma, kam vy furt beháte a somary nekúpujete. Vysvetli mi, ako máme mať prasce alebo iné zvieratá, keď vám umrú sliepky. A sliepky sú kokotiny. Čo? Jednoduchšie nejaké zviera než sliepka? No tento, pome. Pome. Ja nevládzem toto. Aj toto asi dobre ťahá tú vlečku, že? To celkovo tá hra je asi s tou vlečkou. Tak... Malé kuriatko zdochlo tiež. Tak ja sa nejdem baviť s tebou o tom. Jednu starosť máš na sebe. Počka, to chceš ananásy predať do burgerárne? Adam to tu predal, nie? Denis, ten pes je tu. Ako tu môže byť? Je však som ho zavrel k sliepkam. Jak tu, kde je? Není tu, je väčší? Napravuje. A počuj. Adam, ty si ho pustil zo sliepok? Obidve kuriatka mŕtve. Už tu není Zazaha. V aute je, nie? Asi, že? Vzadu je, no a... Fakt, aha. Jak sa volá? Rusty? Blondy. No, veď to. Tu vieš, kto bol? Neviem. Vygoogli si. Blonde IE, alebo nie? Nie, iba I. Pes Adolfa, ty si kokot. Prečo niekto myslí Braňo, stromy? včeli? Či to sú u nás asi, že? Dobre, nevindem. Nesranduj. Nevindem. Odpoj vlečku. Nie, flip auto. Ja ozaj. Neviem, či to vidíš, čo sa deje.
A... Čo je, Denis? Počkej, toto nebola... Najhoršie auto na svete. Dobrá kúpa. Toto nebola dobrá kúpa. Dobre, Braňo. Čak. Ja? Tak pozri sa, čo robí tá vlečka. Pozri sa! Ty čo robíš? Denis. Si normálny? Však úplne normálne ide tá vlečka. Čuvaj, tá vlečka ide do kolies, do predných. Dobre, dobre. A tam je ešte niečo, že color package, to čo je, To nevieš? som kúpil tiež. A to čo je? Neviem. Name animal. Aha. Jak to bolo? Bondy? MKI, no. Kaka. Nie! Ty dement a ako? Však blondy. Čo napísal? Podľa mňa tá štvorkolka bude najlepšia. Že keď budeš sedieť iba do mesta a tá stojí iba 500, to bude po piči. To čo tu je? Jasné. A stade to čo? Veď stade to nám ujdu, ona je zvieratá. Ste tu nehali diery. Ešte sú nie zvieratá. Poďte sa vyspať, či? Poďme spať, to je dobrý nápad. Ja ležím. Aj Ali leží. Ali leží a normálne mu píli drevo zároveň, chápeš? Počkej, hodím mu tam druhú píliť, než tam Braňo dojde. Nech má dobrý pocit, nech sa mu dobre spí. Počkaj, Adam, ty si rodený farmár, ty si sa normálne tešil. Ja to vidím na tebe, ty si normálne nič nepovedal a išiel si sám robiť úrodu. Čo, kde mi ukazuje zásobník, Dendo? Ali potom auto máš v garáži. Však počkaj, prečo máš... Ty čo robíš? Čo? No robíš niečo na piču, je prázdny. A to prečo? No niečo robíš zle, výstup. Čo si spravil? No máš ho prázdny. Však máš... Adam proste iba rozjebal úrodu, to je celé. A nevysypal si to? Nie, on proste iba rozjebal úrodu. Ty si ju proste nezbieral, ty si ju iba rozjebal. Dobre. Čo je toto? Počkaj, stoj! No. Čo? Tá kukurica ešte není. Však Nie tam sú není šmúlky. žiadna. No. Ježišmaria! Ty si začal... Počúvaj. Ty si začal sklízet, ty kokote, zelenú pičovinu, čo normálne ešte ani kvet nemá. Poď kosiť túto slnečnicu. Však a čím? To nemôžeš týmto, toto je navíc, to musíme kúpiť. Však máme peňazí. Choď do hardware store a kúp na kukuricu nástavec. Ona musí dole padnúť, nie? Toto je na kukuricu. Nie, toto je na vít. Toto je na kukuricu, ty feťák! Toto je na kukuricu, áno, ale potrebujeme na slnečnicu do pičí. Vieš, čo rozprávam? Nepretvaruj sa, kurva. Nervy pri farmárskej hre, to nie je normálne toto. Kde ideme? Čo sme chceli robiť, Braňo? Jaj, Neviem. ten quest. Pozri sa na dom, ak ide cez les, z toho kuchár najebal do stromu a prevrátil sa. Čo ti jebe? Ako sa dokážeš s takou pomalou kokotinou prevrátiť, Adam? Dva medvede, chalani. No a však aj. A čo? Choďte ich uloviť, čak jedlo, veľa mesa. Tu sú za plotom oné tohto. Áno, rozprávky do toho miešaj. Kde ste? Dobre. Rýchlo ich choďte oné. Už ma naháňajú. O čo sa im jedná? Jeden dole. Ježi, ja som americký snajper. Braňo, poď pozbierať meso. Tipnite si cenu za vločku slnečnice. 2400. 2400. 2400. 1900. Plus 200. 2000, Adam? Ja kokot, ja som predal aj vločku. Bože, ty si retardovaný. 1900 to malo byť. Bože, ten kokot predal vlečku. Počúvaj, Denis, 1900, to je strašne popiči. Dendo, potrebujem, môjim snom je už tá traktorová kosačka, Dendo. A na čo ti je kosačka, či ťa preplo? Ale ja chcem ten pozemok tam vykosiť. Počuj, Braňo, rýchlo poďme oné do car dealer shopu a kupujeme ďalšie auto. Nežiadam Nie. kosačky. Čo, Blondy žije ešte? Uzaj, kde je Blondy? Počúvaj, Ali, dúfam, že krmiš sliepky. Bol si jediný na farme.
Len do Tore. To máme 5000. No veď počuj, podľa mňa môžeme kúpiť buď tú, vieš čo myslím, tú obrovskú kokotinu za 2500, lebo to bude po piči úložný priestor. Asi tu, no. Bereme to? Ty kokoto, čo je za koňa? Rádio. Čo je Denis. No. My môžeme kúpiť koňov a na tom jazdiť. Ale piču. Áno. Čo ťa napadlo? Dobre, už som sa zlakol, že to nepôjde. Dobre, už viem, čo ideme spraviť. Hneď prvé, keď prídem domov. Čo také? Zapadol som. Okamžite sa mi najebete všetci dozadu do auta. Hneď. Adam. No? Pome. Počkaj, ja musím zasiať. Kde si, Adam? Sejem pšenicu. Počuj. To iba na Denis, minútu. Počúvaj, Luboš Lomnický s paketov sem cúva. Naložíme to auto donútra. Vidím v diaľke. Ja som sa zabil sám. Poď sem. Jak si sa zabil? Čo sa ti stalo? Ja som sa sám zabil. Ale ako? Tá gulka letela, ak si cúval, ma trafila naspäť. Počúvaj, nie je po zasiatom. Počúvaj! Počuj, choďte niekto do tej dodávky a ideme. A na čo? Není úplne ujebaný nápad, Ace. To nepôjde, Ali. A prečo tam chcete dať auto? Máme 2 mŕtve sliepky, 3. Nie. Však lebo 4, robíte 5. pičoviny! Však, ale kto sa stará o sliepky, Adam? Ale na čo kokotiny s autami furt? Počúvaj, vieš prečo sú To mŕtve? není Eurotrack! Jasné, med má každý piči a hlavne, že sú tu plné platy medu. Čo sa deje? Čo ideme? Jaj? Už viem, čo ideme robiť. Oho, Je to tam? To čo? Dojebalo sa to! Je tam? je. Do piči, ja nič nevidím. Počuj, to sa nejak, mne sa nejak pohľad dojebáva. A na čo ste zobrali pred auto? Počkaj, do piči, ja nevidím. Ja potrebujem ísť... Nevidím. Ja nevidím. Počuj. Ja nič nevidím. Čo sa deje s tým pohľadom? Dobre, z prvej osoby idem. Kde máme štvorkolku? To je sila. Čo sa deje? Ja nemôžem cúvať. Asi ti zaseknúť niekde, ale neviem. Aha, to sa ako stalo toto? To ako stalo? Ty musíš naštartovať. Ali, zavri. Máme naštartované, nejdeme. Dajte Erko Dagdo. 2 rádia naraz hrajú. No. Čakaj. Nejde to, no. Dobre. Denis, máme dvojitý pohon. Ja vnútri šoferujem. No ja si preto to nejde. Nie, to čo robíš? Čo ti jebe? Dobre. Počuj, berem naspäť, nejdeme to robiť toto. Chalani, Braňo, nešoféruj. Braňo. Ja sa nehybem. Dobre. Braňo. Ja nehybem sa. No, hýbeš sa. Dobre, viem, že sa hýbeš. Poďme spať, Adam. Počuj, ty čo tu pracuješ vodne v noci? Však nerobím kokotiny! Víte, som mohol ísť dneska na chatu, keby viem, čo budeš robiť. Sliepky Áno. nemajú jesť. Ale ako je to možné? Veď teraz som im dával plné. Potrebujeme silo. Nemajú jesť sliepky, no. Silo na pšenicu. Musíme ísť posliepať či jedlo. Ja sa Ale už... Zoberiem tú pilu, tú drahu. Ako zalieš inak one. Ale máš normálne proste vymakané telo z toho pilenia. Pre Áno. minus 2300. Čo? Braňo! Braňo! Chcel si silo. Bože. Ja strašne musím ísť šťať v realite, chalani. Fakt, ale vy si neviete Však predstaviť. choď. A nedá sa, však pracujem. Len správny hráč sa do flašky vyští. Čak, a keby mám? Dobre, musím ísť šťať, lebo ma roztrhne. Hneď som späť. Čo ty kokos?
On ľúbi tiež aj mňa.